Lekcia číslo 8. Moje vedomie je zaujaté myšlienkami minulosti. Táto myšlienka je samozrejme príčinou toho, prečo vidíte len minulosť. V skutočnosti nikto nič nevidí. Jediné, čo vidí, sú len jeho myšlienky premietnuté navonok. Zajatosť vedomia minulosťou je príčinou chybného pochopenia času, ktorým vaše vedomie trpí. Vaše vedomie je neschopné pochopiť prítomnosť, ktorá je jediným časom, ktorý existuje. Preto nerozumiete času a nemôžete v skutočnosti rozumieť ničomu. Jediná naozaj pravdivá myšlienka, ktorú môžete mať o čase, je, že neexistuje. Čiže zamýšľať sa nad časom nie je nič iné, len zamýšľať sa nad ilúziami. Len málo ktorí prišli na to, čo má za následok predstavovanie si minulosť alebo predvídať budúcnosť. Vedomie je fakticky prázdne, keď sa týmto zaoberá, lebo vtedy v skutočnosti na nič nemyslí. Úlohou dnešných cvičení je, aby sa vaše vedomie naučilo rozpoznať, kedy v skutočnosti vôbec nemyslí. Pokiaľ vaše vedomie zamestnávajú bezvýznamné myšlienky, pravda je zablokovaná. Tým, že si začínate uvedomovať, že vaše vedomie bolo vždy prázdne a že nie je zaplnené skutočnými myšlienkami, robíte prvý krok na otvorenie cesty k vízie. Cvičenia by mali byť prevedené so zavretými očami. Je to preto, lebo v skutočnosti nie ste schopní nič vidieť a je oveľa jednoduchšie zistiť, že nech sa akokoľvek živo snažíte predstaviť si myšlienku, nevidíte vôbec nič. Pokojne sledujte svoje vedomie, asi tak minútu, a pozorujte myšlienky, ktoré tam nájdete. Pomenujte ich podľa témy alebo hlavného bodu, ktorý obsahujú, a prejdite k ďalším. Cvičenia začínajú takto. Zdá sa mi, že rozmýšľam o programe. Zdá sa mi, že rozmýšľam o rozmýšľaní. Zdá sa mi, že rozmýšľam o suchom krku. Zdá sa mi, že rozmýšľam o výslovnosti. Potom špecificky pomenujte každú myšlienku, napríklad zdá sa mi, že rozmýšľam o, dajme tomu, že meno osoby, alebo meno veci, alebo názov emócie. Takže zdá sa mi, že rozmýšľam nad Katkou. Zdá sa mi, že rozmýšľam o počasí. Zdá sa mi, že rozmýšľam o pocite plnosti. A tak ďalej. Uzatvoriac toto cvičenie myšlienkou, avšak moje vedomie je zaujaté myšlienkami minulosti. Toto je možné nacvičovať 4 alebo 5 krát denne, ale len v prípade, že vás to nedráždi. Ak áno, cvičenie stačí opakovať 3 alebo 4 krát. Toto podráždenie alebo akúkoľvek inú emóciu, ktoré dnešné cvičenie vo vás v prípade vyvolá, môžete využiť pri samom skúmaní vášho vedomia.